Keď ste sa už so mnou naučili základné stopiky háčkovania, poďte si so mnou spraviť takúto malú mačičku. Je hotová veľmi rýchlo, využijete tam krátke stopiky, polodlhé stopiky, pevné očka, reťazkové očka, aj tieto bublinkové vzory. Môžete jej pridať aj karabínku a môžete to mať ako prívesok. Kde všade nájdete návod. Návod je buď na YouTube komplet celé video, ako sa uháčkuje, alebo na TikToku je slovenský návod, na Instagrame môžete nájsť návod v angličtine. Tam sú aj pre trošku väčšiu mačičku, prípadne pre dvojfarebnú kombináciu. Budeme potrebovať žanielkovú priadzu, háčik, ja používam 4,5 mm, označovač, bezpečnostné oči, duté vlákno, ihlu s veľkým očkom a nožnice. Ako prvé si spravíme magický krúžok, čiže začneme magickým krúžkom. Kto nevie, ako na ňo, mám aj krátke videjko v predchádzajúcich videách, určite nájdete. Spravíme si do ňoho 8 krátkych stĺpikov. 2, 3, môžeme si trošku povytiahnuť priadzu, aby sa nám magický krúžok ľahšie robil. 4, 5, zase si trošku povytiahnem. 6, 7, stále robíme do toho krúžku aj s touto priadzou. 8, máme 8, zatiahneme za koniec priadze, čiže za tento krátky, okolo ktorého sme si robili tie krátke stopiky. Niekedy to s tou žanielkovou priadzou naozaj nejde. Dobre, už povolila. A máme 8 krátkych stĺpikov. Do prvého očka si spravíme pevné oko, aby sme uzavreli magický krúžok. Pre istotu si ich odpočítame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To 8 si označíme, aby sme vedeli. Začíname druhý rad. Urobíme si 8 rozšírení, čiže do každého očka spravíme 2 očka. Popri práci ja si tento koniec, ktorý tu máme, zapracovávam, aby to pevnejšie držal a aby som potom nemala s tým problém, že čo s ním. Čiže máme jedno rozšírenie, do ďalšieho očka zase urobíme 2 krátke stĺpiky, máme druhé rozšírenie, do ďalšieho očka urobíme opäť 2 krátke stĺpiky, to už je tretie rozšírenie, do ďalšieho očka spravíme opäť 2 krátke stĺpiky, to je štvrté rozšírenie, do ďalšieho spravíme ďalšie 2 krátke stĺpiky, ďalšie 2 krátke stĺpiky do ďalšieho očka. Takto pokračujeme až na koniec. Toto bude do 7. Už keď mám taký krátky koniec, už ho ani nezachytávam, to tam nevadí. A teraz do tohto posledného, 8., ktorý sme mali označený, opäť spravíme 2 krátke stĺpiky. A druhé kolo máme ukončené, máme v ňom 16 očiek teraz. A ďalší rád budeme robiť v ňom uši, a to spôsobom: do prvého očka si spravíme 1 krátky stĺpik a teraz pôjdeme za prednú nitku ďalšieho očka, si urobíme krátky stĺpik, polodlhý stĺpik a krátky stĺpik do toho istého. Čiže zoberieme si iba za prednú nitku, urobíme si krátky stĺpik, za prednú nitku z toho istého polodlhý a za prednú nitku toho istého stále krátky. Túto zadnú nitku si označíme ďalším označovačom. To je vhodné hlavne pre začiatočníkov, aby ju potom vedeli identifikovať. Pokračujeme v návode. Do ďalšieho očka spravíme krátky stĺpik a ešte do ďalšieho krátky, čiže máme 2 krátke stĺpiky. A teraz ideme opäť spraviť uško, takisto ako je tu. Čiže tu pôjdeme za prednú nitku, môžete si napríklad aj teraz označiť tú zadnú nitku. Čiže zadnú nitku si označíme, budeme ju používať v ďalšom kole. Prednú nitku používame teraz a spravíme do ňoho
za ňu jeden krátky stĺpik, jeden polodlhý, stále za tú istú a jeden krátky stĺpik. Čiže máme druhé uško. Pokračujeme ďalej. Spravíme si zvyšných 11 očiek do každého jeden krátky stĺpik. Čiže raz, 2, 3 až na koniec riadku, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sme pri označovači, ktorý nám určuje začiatok kola. Presunieme si ho opäť sem a označíme si teda posledné očko. Ďalší riadok bude jeden krátky stĺpik, klasicky do očka. Ďalší krátky stĺpik pôjde tu za tú zadnú nitku, kde sme si dali označovač. Čiže si ju naberieme a spravíme krátky stĺpik. Ten označovač už viacej nebudeme potrebovať, čiže môžeme si ho dať preč. Ďalej ideme klasicky 2 krátke stĺpiky, čiže uška preskočíme, toto je to uško. A tu máme tie 2 krátke stĺpiky, ktoré boli robené medzi uškami, čiže spravíme si jeden, druhý. Uško sme si takto dopredu dali. To isté spravíme teraz tu, kde máme označenú tú zadnú nitku. Spravíme si do nej krátky stĺpik. Môžeme si označovať už dať preč. A zase uško necháme tak a do ďalších si spravíme 4 krátke stĺpiky. Do 4 očiek spravíme krátky stĺpik, čiže 1, 2, 3, 4. Tu máme tie 2 uška vpredu. Teraz bublinkový vzor. Spravíme si nožičku z 3 polodlhých stĺpikov, čiže jeden polodlhý stĺpik nedokončený. Nechávame 2 očka na háčiku. Do toho istého očka ideme druhý polodlhý stĺpik nedokončený a do toho istého očka tretí polodlhý stĺpik nedokončený. Čiže máme 4 očka na háčiku, nahodíme priadzu, ukončíme. Spravíme si 2 krátke stĺpiky do nasledujúcich 2 očiek a opäť urobíme nožičku, čiže bublinkový strop nedokončených polodlhých stĺpikov 2, 3, 4 očka na háčiku, prevlečieme. Nožička je hotová a do ďalších 3 očiek spravíme do každého jeden krátky stĺpik. Týmto máme ukončený 4. riadok. Presunieme si označovač. A teraz si spravíme 3 kolá krátkych stĺpikov. Čiže v každom budeme mať 16 krátkych stĺpikov, 3 kolá. Ja to urobím mimo kameru. Môžete si zastaviť videjko. Čiže ukončíme si 3. kolo krátkych stĺpikov. Označovač si presunieme na koniec riadku. Teraz si môžeme umiestniť bezpečnostné oči. Tu máme uška, toto sú nožičky. Oči si umiestnime medzi prvé a druhé kolo. Týmto spôsobom vycentrujeme si to napríklad s uškami, prípadne takto, aby boli od seba vzdialené, aby boli pod uškami. To už, kde si ich umiestnite, je na vás. Z druhej strany dáme bezpečnostný uzáver. Tak. Druhé. Dávajte si to, až keď ste spokojní s umiestnením, lebo už to potom nevyberiete. Trošku som ich moc zatlačila. Možno mohli byť trošku ináč umiestnené, ale takto. A môžete začať aj vyplňať mačičku, alebo si ju vyplníte až na konci. Čiže zatiaľ vyzerá takto.
Budeme pokračovať v návode. Čiže 8. kolo bude, urobíme 10 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz si spravíme ďalšiu nožičku, tak aby bola zároveň s tou prvou. Môže vám to výjsť o jedno hore dole posunúť podľa toho, ako uťahujete. Mne to vychádza v tomto očku, teraz v tom 11. Robíme ju rovnako. Z tých 3 nedokončených polodlhých stĺpikov spravíme bublinku. Čiže do toho istého očka 3 nedokončené polodlhé stĺpiky ukončíme, spravíme si v ďalších 2 očkách do každého jeden krátky stĺpik a urobíme ďalšiu nožičku. Opäť z 3 nedokončených polodlhých stĺpikov alebo dlhých stĺpikov. Hotovo. A riadok ukončíme 2 krátkými stĺpikmi ešte. Čiže do posledných 2 očiek zase prehodíme si označovač. Môžeme vyplniť zase trošku. To vlákno dávate takto po stranách, lepšie sa tam rozprestrie a potom zase do stredu doplníte. Ideme spraviť posledné kolo a spravíme v ňom chvostík. Chvostík bude umiestnený tu v strede chrbátika. Mne to vychádza tak, že spravím 2 zúženia. Zúženie sme si tiež ukázali v predchádzajúcich krátkych videjkách. Čiže za predné nitky 2 očiek spravíme krátky stĺpik. To bolo jedno zúženie. To isté spravíme ešte raz. Čiže druhé zúženie. A teraz si spravíme 6 reťazkových očiek. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A začneme od druhého očka od háčiku, čiže toto prvé preskočíme a do tohto druhého spravíme pevné oko. A takto pokračujeme až k telu, čiže do tých 6 reťazkových očiek, keďže prvé sme preskočili, tak do zvyšných 5 spravíme 5 pevných ok. 5. A pokračujeme ďalej zužovaním. Čiže teraz nám tu zostalo 6 zúžení. Toto máme jedno zúženie, krátky stĺpik, druhé zúženie, za prednú nitku, krátky stĺpik, tretie zúženie za prednú nitku, krátky stĺpik, štvrté zúženie, za prednú nitku, 5. zúženie, za prednú nitku a 6. zúženie posledné. Dostali sme sa na koniec riadku. Označovač si môžeme vybrať, už ho nebudeme vôbec potrebovať. Teraz pevným okom ukončíme prácu. Odstrihneme, necháme si kúsok na uzavretie. Vytiahneme. To máme uzavreté. Teraz si ešte trošku doplníme. Duté vlákno vyplníme tak, ako to chceme mať vyplnené. Čiže cez tento otvor tam ešte vieme dať duté vlákno, koľko potrebujeme. A keď už budeme spokojní s tým, aká bude
aká bude naplnená, vyplnená, vytvarovaná. Tak si vezmeme ihlu s veľkým očkom, navlečieme si tento koniec. A teraz za predné nitky toho posledného kola, ktoré nám tu zostali, si tento otvor uzavrieme, čiže pýcham takto za tú prednú nitku zvonku dnu. Malo by byť 6 týchto očiek, kde si takto postupne uzavrieme otvor. Keď ho máme uzavretý, zatiahneme, čiže otvor nemáme žiaden. A spravíme si uzlík. Spravíme si uzlík. A tento zvyšok schováme vnútri. To tam zachytilo celé. Neviem, prečo som si vybrala takú priadzu. A mačičku máme hotovú. Ešte jej vyšijeme tvár. A taká to je. Vyšiť môžeme kúskom čiernej priadze. Tieto dva konce zauzlíme. A schováme. Tak, mačička je hotová.